Aktuálne som už po 8-hodinovej ceste autobusom z New York City a približne 3/4 hodinovej ceste autom na miesto, na ktorom sa teraz nachádzame. A po mojej ľavej strane je už veľmi pekný výhľad, ktorý vám ale ukážem až v ďalšom videu. Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnešné video bude z kanadskej strany, z mesta Niagara Falls a máte sa na čo tešiť. Dúfam, že ma počuť cez ten hluk, lebo som si zabudol mikrofón a to, čo počujete, sú Niagarské vodopády, ktoré sú tu za mnou. A tu za mnou je tá menšia časť a viac na tú stranu je tá hlavná veľká časť. Na tejto strane je vyhliadková väža a tu za mnou sa nachádza hotel, v ktorom sme ubytovaní na 32. poschodí a máme výhľad na túto menšiu časť Niagarských vodopádov a neviem sa dočkať, keď ich uvidím zajtra cez deň. Teraz sme boli pri tej veľkej časti, trochu sme zmokli, ale stálo to za to, je to veľký zážitok, obrovská masa vody, ktorá tam tečie. Niagarské vodopády sú známe tým, že ležia na hranici Kanady a USA. My sa akurát nachádzame na kanadskej strane a tam na druhej strane je USA, ale na tej strane ich nejdeme dnes pozerať, pretože všetci vravia, že z kanadskej strany sú krajšie a respektíve, že lepšie ich vidno. A Niagarské vodopády patria k jedným s najväčším prietokom vody na svete. Pretečú tadeto za minútu tisíce kubických metrov vody.
Ďalšou zaujímavosťou je, že Niagarské vodopády neustále menia svoj tvar proti prúdu kvôli erózii, ale dneska to už regulujú. Neviem presne ako, ale dočítal som sa, že je to regulované a tým pádom nemenia svoj tvar až tak výrazne ako niekedy. Ešte nejaké fun facty. V minulosti sa stalo, že vodopády boli vypnuté, doslova že vypnuté. Voda bola presmerovaná inde, aby vedci mohli skúmať eróziu pod vodopádmi. A taktiež, keď počas extrémnych mrazov zvyknú zamrznúť, ale nikdy nezamrznú úplne, len vyzerajú navonok, že sú zamrznuté, ale popod ľad stále tečie voda. A v noci bývajú vodopády osvetlené farebne, ale to ste už mohli vidieť z videí z večera. To je z Niagarských vodopádov všetko. Teraz nás čaká približne 6 alebo 7 hodinová cesta do Marylandu, kde budeme bývať u mojej sestry s jej mužom a tam dobrodružstvo bude pokračovať. Majte sa na čo tešiť. Väčšinu dnešného dňa strávime v meste Frederick, to sa tiež nachádza v Marylande. Dúfam, že ma dobre budete počuť, lebo sa mi zase podarilo zabudnúť mikrofón. Aktuálne sme v Bakery Parku a je to tu veľmi pekné. Môžete vidieť, že kvitnú čerešne. Tu ešte kvitnú, ale ako sme boli južnejší vo Washingtone, tam už boli odkvitnuté, čo je trochu škoda, ale aj tak to tam vyzeralo úplne super. A dnešný plán je prejsť mesto Frederick, potom po obede, neviem presne časovo, sa vrátime naspäť do Hagerstownu. A aký bude večer plán, to sa ešte uvidí podľa počasia, lebo aj teraz môžete vidieť, že síce je pekne slnečno, ale je tu len 10 stupňov. Ešte včera to bolo na kraťasi a krátke tričko bolo asi 25 stupňov. Ale tu sú tie výkyvy proste také a dneska by malo byť maximálne 15, lenže po obede sa má zase zamračiť a dúfam, že nebude žiadny dážď, lebo máme nejaký program naplánovaný ešte aj v Hagerstowne a taktiež ešte pôjdeme znova do Washingtonu, lebo včera sme sa tam boli nakoniec len nájsť, keďže pršalo. A idú aktuálne policajti, takže ma asi nebudete počuť. Takže prejdeme si historický downtown mesta Frederick, prejdeme si Bakery Park a ešte si prejdeme takú časť, kadiaľ tečie taká riečka. Je to tam vraj veľmi pekné, dostali sme na to odporúčanie, takže poďme na to.
Dneska sme navštívili Cunningham State Park a nachádza sa tu veľmi zaujímavá vec. Cunninghamský vodopád, alebo Cunningham Fall, a vedú sem takéto drevené chodníky. Jeden je na tej strane a druhý je tento, po ktorom sme prišli my. Každý začína inde. Popri tomto prvom sme išli, ale my sme zastali až pri takom jazere ďalej. A krátkou prechádzkou cez les sa viete dostať až k tomuto vodopádu. Dokonca veľa ľudí vraj chodí poza tieto chodníky, napríklad aj po tom strome tam vzadu, alebo po týchto kameňoch tu dole. Prejdú na druhú stranu a idú po tých skalách až hore k vodopádu, ale to ja robiť dneska nebudem. Sú tam varovania, že sa máme pohybovať len po týchto chodníkoch, takže nebudem to zbytočne riskovať. A známky, že ľudia tu chodia, môžete vidieť tam, niekto si tam zabudol fľašky a možno počujete, že fúka. Dneska bolo aj varovanie pred silným vetrom a dokonca počasie ukazovalo pekne slnečno, čo je. Nie je ani obláčik na oblohe, ale je takých 9 stupňov, možno o niečo viac, ale počasie ukazuje 9. Ale je to tak na mikinu bundu a je tak celkom príjemne. Nachádzajú sa tu aj nejaké cliff trails, ale na to zase nemám úplne vhodnú obuv. Nejaké také športovejšie do hory alebo na tie cliff trails topánky alebo teda obuv tu nemám, takže chodíme len po tých chodníkoch, po tých lesných cestičkách, ale uvidíme, kam nás dovedie tento chodníček, čo vedie na Cliff Trail. Možno sa dostaneme až k nemu. Tak nakoniec toto za mnou je ten klif a vedie sem úplne pohodová cestička, takže kľudne môžete ísť.
Cunningham vodopádov sme sa presunuli na Catticton Mountain Park a prišli sme na Wolf Rock, čo je táto obrovská skala, ktorá sa tu všade okolo mňa nachádza. A je dosť zaujímavá tým, že sa takto oddeluje a padá v podstate dole do hory po celej dĺžke, ako ide, a vyrastajú tu z nej doslova, že priamo z nej takéto pekné borovice a my už ideme pomaly naspäť. Ešte malý poznatok z týchto trailov po štátnych a národných parkoch. V Cunningham State Park bol označený ten Cliff Trail ako difficult, čo je pre neamericky hovoriacich ľudí, že náročné alebo ťažké, ale pritom to bola úplne bežná prechádzka lesom, takže ak uvidíte takúto tabuľku a bude tam, že difficult, vôbec by som sa toho nebál a kľudne choďte. Mám úplne bežné tenisky do mesta a je to úplná pohodička, je to prechádzka lesom viac menej.